No čau, poznáš to? Začala sa jar. Už vidíš, jak budeš oddychovať na záhradke a potom príde tvoja manželka a povie ti, že niečo potrebuje. No tak presne toto bol môj prípad. Keď sa chceš dozvedieť, ako vyzerá stavba záhradného vyvýšeného záhonu alebo teda hrantíka, tak pokračuj v tomto videu a dneska ti ukážem, ako to robím ja a možno si z toho zoberieš nejaké know-how a budeš vedieť, že sa to dá veľmi jednoducho a rýchlo postaviť aj u teba doma. Pred začatím sa stavby hrantíka si musíme najprv uvedomiť, že aké máme dispozičné riešenie. Toto je jedna z tých najdôležitejších vecí, pretože keď budete mať hrantík moc veľký alebo moc široký, tak sa vám môže stať, že ho nebudete stíhať alebo zvládať obhospodárovať v tom zmysle, že keď máte niečo príliš ďaleko od seba, budete musieť vkráčať do toho hrantíka. Ja som urobil jednu takúto hlúposť a preto stávam teraz už len také užšie. Najdôležitejšie je zamyslieť sa nad tým, z akého materiálu budete chcieť stavať. Drevo má určite veľkú výhodu v tom, že sa dá ľahšie spracovávať, ale je finančne náročnejšie. Ja ale používam drevo, konkrétne používam terasové dosky. A to z toho dôvodu, že tieto terasové dosky už sú tlakovo impregnované. Ja to kupujem v Obi a terasové dosky ma vyšli nejakých 4,50 zhruba na jednu 2-metrovú dosku, ktorá už je tlakovo impregnovaná. Rozdiel medzi týmito doskami, alebo teda materiálom, ktorý použijete, je ten, že jednak kvalita toho materiálu a tá impregnácia, alebo teda to, čím ho napustíte, aby vydržalo to drevo, tak ak drevo nebudete napúšťať alebo urobíte len nejaký jednoduchý náter, tak vám vydrží 2 až 5 rokov, keď je v kontakte so zemou. No a v prípade, že zvolíte tlakovo impregnované drevo alebo ho dobre napustíte, nalazurujete, tak vám vydrží 10 až 15 rokov, závisí od toho, že ako ho máte ten samotný záhon spracovaný kvalitatívne a ako dobre ste ho natreli. Ukážeme si bližšie, akým spôsobom sa to robí najjednoduchšie, najlepšie. Potom dôležité je ešte, nelopoďte sa s nejakou prílišnou precíznosťou, myslím v tom štýle, že aby vám akože presne sedeli hranoly na seba alebo niečo. Je to vo finále asi úplne jedno. Samozrejme, pokiaľ to nechcete mať v nejakej firme ako neviem, takú tú vstupnú bránu, že pozrite sa, jak to u nás dobre vyzerá, tak na záhrade si myslím, že to je vo finále jedno. Dôležité asi tá predná strana hlavne, aby licovala. A aj tak vám to nikdy nesadne na milimeter, mne sa to teda ešte nepodarilo. Neviem, možno niekto to zvláda. Ja som to proste nedal takto. Dôležité je ešte, kde bude ten záhon, takže musíte si veľmi dobre rozmyslieť, že kde ho dáte, lebo on sa nedá prenášať. Tým, že je napustený alebo teda nasypaný hlinou, váži niekoľko 100 kg a takýto záhon není možné prenášať, to znamená, to miesto je väčšinou na roky dopredu a od toho sa odvíja aj podklad. Keď ho budete dávať na betón, tak odporúčam dávať na spodok knopovú fóliu a keď ho budete dávať niekde na priepustnejšie miesto, stačí vám tam tá tkaná, alebo jak sa to volá, taká tá záhradná textília, ktorá aj prepúšťa vlahu, ale zabraňuje vám tomu, aby vám vlastne tým, ak budete zalievať ten záhon, aby vám vytekala aj väčšia časť hliny odtiaľ. Ono to bude vytekať tak či tak, budete musieť dosypávať, ale takto to aspoň bude nejakým spôsobom regulované, že to nebude až taký odtok. A dôležité je ešte, ak to bude záhon, ktorý je umiestnený na nejakom mieste, kde nemá kontakt priamo so zemou, to znamená pod tým záhonom priamo nebude zem, ale bude tam, ja neviem, drenáž alebo betón alebo niečo. Myslíte na to, že na takéto záhony je dobre ešte donútra dať dážďovky. Je to z toho dôvodu, že vám ten váš biotop budú prirodzene prekyprovať a v podstate je to najlepšie, čo tam môžete urobiť. Dobre, to by sme mali asi a nenapadá mi, čo by som ešte k tomu povedal. Keď vás niečo napadá, tak a chcete sa opýtať, kľudne mi to napíšte do komentára. Budem veľmi rád za vaše nejaké postrehy a nápady a otázky. No a poďme sa pozrieť na to, jak sa to teda u mňa doma vytvára. Takže ideme na to. No,
ešte som vám chcel ukázať, čo budem na to všetko vlastne dneska potrebovať. Takže úplným základom je doska, v mojom prípade 2-metrová terasová doska. V podstate ten vzhľad si môžete vybrať, aký chcete. Má to dva spôsoby a dve formy toho vzhľadu. Jeden je takýto a druhý je ten s tými hrubšími vrúbmi. Ja používam osobne tento, mne sa to páči viacej. Potom budeme určite potrebovať sponkovačku na tú nopovú fóliu, ktorú budeme nastrieľavať vlastne z vnútornej strany toho. Tu máme pílku na drevo, na skracovanie vlastne týchto dosiek, pretože na dĺžku budú mať 2 metre, ale vlastne na šírku potrebujem pol metra, takže z jednej 2-metrovej budem mať 4 malé. Určite takéto šrobiky ja používam 5x6 5x60 mm do dreva, takže takéto niečo určite odporúčam. Do menšieho rozmeru by som aj nešiel. Tuto mám ďalej tú textíliu, ktorú som vám spomínal. Nopová fólia. Presne si musíte vyrátať obvod toho hrantíka, aby vám to sadlo. Inšpektorka. A môj najobľúbenejší nástroj je tento akuskrutkovač. Je to preto, lebo v tej základnej sade mal aj vrtaky, má tu bity, ale čo je najdôležitejšie, vy keď budete robiť ten záhon, tak budete si musieť predvrtávať do bokov toho dreva. Ukážem vám to. Do bokov toho dreva si budete musieť predvrtávať, pretože tam nemôžete narvať skrutku iba tak, lebo by vám to drevo v tom profile prasklo. Tuto vidíte jeden z tých, ktoré som už robil. Vyzerá to takto, tam treba ešte dosypať hlinu. To je len taká, zase sme to vyčistili ešte pred sezónou. No ale nejak takto to bude vyzerať. Takže budete potrebovať vrtať. No a na to presne slúži časť, kde sa dáva vrták. Ale na tomto je perfektné to, že len potiahnem túto časť, tento prstenec a sem môžem dať bit. S bitom uťahujem šrobiky a s týmto si predvrtávam. A je to tak super, že ten bit tam môžete mať vložený a zároveň tam môžete mať aj toto. Takže navrtám si, zašrobujem šrobík, znova si dám hlavu a znova môžem vrtať. Čiže je to strašne rýchle, nemusíte sa lopotiť s niečím. Ono ten vrták zostáva utiahnutý vlastne tú celú dobu. Takže preto používam tento akuskrutkovač od Parkside Performance, je to vynikajúca vec, fakt. Toto je jedna z najlepších vecí, čo mám vlastne doma od Parkside. No potom budete potrebovať ešte nejakú dosku, stolík alebo niečo improvizované, nejakú kozu, na ktorej budete rezať to drevo. No a čo sa týka samotnej stavby, tak budete potrebovať určite budete potrebovať nejaké miesto s rovným povrchom, ak sa dá, pretože robiť to niekde na tráve je to taká kaskaderina a nebude sa vám to presne dať navrtať, takže aspoň nejakú terasu alebo najlepšie nejakú dlažbu alebo niečo také. Ideme na samotnú stavbu. Dosť už bolo kecov. No, teraz ideme robiť tie šírky, takže si to dáme po 50 cm. Dobre.
môžete vidieť, že keď sa to robí na takéto pílke, tak to má veľmi pekný rez. A vidno aj tú tlakovú impregnáciu. Kde sa to žereš, kozo? No aha. Oni mi dali ešte k tomu aj oné byt. To je aké dobré. Dobre, ideme na to. Takže dal som si sem byt. A dal som si sem do skľúčidla aj vrták. Takže môže zábava začať. Čo si ešte nachystáme je pracovné miesto. No, postup je následovný. Vždy sa snažím robiť si jednu radu a potom sa naukladajú na seba a spájajú sa. Vy môžete ešte teoreticky na tie rohy použiť niečo takéto. Hej. Je to dobrá vec, lebo poviem vám na rovinu, že bude vám to sedieť o mnoho lepšie a presnejšie. Ale není to vôbec podmienka, lebo vy keď sem dáte buď konštrukčný hranol, alebo kúsky ešte takéto nejakej podlahy, čo je pani inžinierka, tak to bude vyzerať nejak takto a v pohode to môžete potom do toho zapreť. A vidíte sami, už to má aj niekoľko rokov, myslím, že 4 roky to tu mám a vyzerá to úplne v pohode. Takže akurát to musím pretrieť, no. To ešte áno, ale vyzerá to úplne v poriadku. Takže ideme na to, zoberieme si tieto kraje. Môžeme začať, to je perfekcionista, môže si to ešte trošku obrúskať. A budeme to dávať týmto systémom. To znamená, že ustražíme si hlavne to, čo chceme mať vonku, aký ten tvar toho povrchu, aby to nebolo takto, hej, že nakoniec to zmontujete a zistíte, že bočné strany sú so širšími rýhami a tieto s týmito. No a môžete si to buď zapreť niečím, alebo ja to proste fakt robím, že na kolene, jak vidíte. Čiže zhruba si to primerám, spravím jednu dierku, druhú, zoberiem si šrobík a rovno vrtam do toho potom. Preto, pani Zlata, preto som vám aj ukazoval, že tento mechanizmus je výborný, lebo rovno vyberiem a vrtám, skrutkujem, vrtám, odvrtám, zaskrutkujem a môžem to robiť v podstate aj jednou rukou, keď sa naserem. Čiže zaprem si to, prirovnám si to zhruba. Nebojte sa toho, či to mám rovno, či to takto, alebo nie. Vy keď to navrtáte a dáte tam tie skrutky, tak si to sadne, ono sa to fakt utiahne dosť silno. Ale môžete si to zhruba dať takto, hej. Jediné, čo si dajte pozor, aby vám toto nelietalo, lebo toto keď dáte zle, tak už je s tým problém. Či to je takto, alebo takto, no si to potom sadne, ale na tú polohu celkovú si dajte pozor do stran. Čiže zaprem si to nejak zhruba rovnako to je. A môžem začať vrtať. Určite veľa z vás má s tým bohatšie skúsenosti, viete to lepšie, ja sa nehádam. Toto je môj spôsob, ako to robím ja, preto vám to ukazujem. Môžete sa inšpirovať, kto chcete, kto nie, môžete si robiť po svojom. Dobre, asi sem vrtanie a idem na to. Čiže idem zhruba do polovice materiálu, do tejto polovice. Tu mi je jedno, kde zavrtám.
ale keď vidím, že tu je stred, tak idem zhruba sem a zrovna si to dám asi nejak takto od oka. Čiže naznačím si stred si naznačím takto. Jedna dieročka, druhá dieročka, vidíme, že sú zhruba rovnako. No a dáme si to tak nejak, aby to nebolo moc blízko tie šrobiky, ani nejak moc ďaleko. Takže zhruba nejak takto to môžeme dať. Jeden a možno aj tuto pleskneme druhý. No a teraz ide presne to, čo som hovoril. Len si to prepnem. No a dáme si 13. Šups. A ideme na to. Dobre. No teda moc to nedrží, ale... Dobre. Nedávajte to moc. Úplne ideálne je toto, keď to dáte zas príliš. Praskne vám toto. Takže je to fajn. No, čo vám chcem ukázať. Toto nám drží, čiže neposúlo sa to sem ani sem, to je dobré. Vidíte sami, že to prirovnám k tomuto tu. Je to pomerne presne. Ono ešte aj to, keď dáme sem dosku, tam dosku, tak ono si to ešte aj tak sadne, aj tak sa to vyformuje. Aj keď tam ešte dáte hlinu, tak sa to bude formovať, bude si to sadať najbližšie týždeň, dva, takže tam ešte potom uvidíte nejaké nedostatky, ale nič hrozné. Takže takto budeme pokračovať ďalej. Ja už rozprávať nebudem. Už ma aj suší z toho a môžete sa teda popozerať, jak to bude dokonca vyzerať. Jo, ešte jedna vec. Nezabúdajte na to, ako dávate tieto bočné dosky. Vidíte, že tuto som dal dosku týmto spôsobom, takže na druhej strane ju môžem dať aj takto, aj z boku, budem vrtať, ale tým pádom musím tomu bočnú časť prispôsobiť. Hej? Proste, aby vám to sedelo, nerobte blbosti, aby ste to potom nemali zle navrtané. Ideálne je, vidíte, že aj túto som to tak robil, keď sa pozrieme, že vidíte, toto som chcel povedať, že keď už tu budete robiť, tak aby vám tie rady sedeli. Aby som sa čo najpresnejšie vyjadril. Že nie, že jeden rad urobíte takto, túto jednu časť, lebo vidíte, to sú 4 rady pospájané týmito bočnými doskami k sebe. Takže nie, že jeden rad urobíte takto a druhý táto bude vlastne tu a toto bude tu, len za prvé esteticky to nebude dobré a za druhé môže vám to robiť galibu potom, keď budete dávať túto bočnú dosku. To je asi všetko. Proste choďte jednotne. Už keď začnete niečo robiť, tak už dajte všetky rady tak, jak ten prvý. A ideme.
A takto vyzerá jedna rada a budeme ich dávať potom na seba 4. Takže priateľkovia, myslím si, že to nie je vôbec také zložité. V tomto momente, keď to je a máte tú potrebu, že máte surové drevo, tak je výborné to v tomto momente začať natierať pekne, precízne všetko. Môžete to robiť aj predtým, samozrejme, keď chcete mať aj tie boky dobre natreté, aby aj z tej vnútornej strany to bolo. Takto to bude vyzerať, 4 na sebe a ideme na ďalšie rady. Potom vám to ukážem, keď to bude hotové, vypnem už nahrávanie. V podstate budem opakovať len to, čo som robil doteraz a bude sa to navrstovať. Nakoniec vám ukážem, ako to spojiť tie boky tak, aby to sedelo. Dáme si nopovú fóliu, dáme si tam aj tú textíliu na spodok a bude to eňo ňuňo. Takže ja idem makať a vy si užite zvyšok. No, priatelia, ešte jedna vec mi napadá, keď sa na to pozerám. Dávajte si pozor, že keď budete mať naplánované, že ten hrantík budete mať tak, že jeden skončí a hneď na to nadviaže druhý. Neviem si to predstaviť úplne ako, že kto by niečo také vymýšľal, ale keby náhodou, že medzi dvoma hrantíkmi budete mať fakt, že minimum miesta plánovaného, tak si dajte pozor na túto vec. Ja som to v podstate robil tak, táto doska má 2 metre na dĺžku. Táto sme si ukázali, keď sme to rezali, že má 50 cm na dĺžku. Ak to dám takto, jak to je teraz, že tá bočnica je vlastne medzi týmito dvoma, tak na dĺžku to bude mať presne 2 metre. Ale na šírku už to nebude mať 2 metre, že? Šivi. Ale bude to mať 50 cm plus šírka dvoch týchto ešte dosiek. Neviem, či to nemá 2 cm alebo cm, neviem. Takže vlastne bude to mať nejakých, keď by 2, tak 54 má vlastne šírka, hej. Ak to dáte zase tak, že len táto jedna strana bude tu a táto bude tak, jak je, tak zase to bude inak vychádzať. Takže na toto si dajte pozor, ak plánujete fakt, že na centimetr miesto. Je to tak? Asi, hej. No, takže ako môžete vidieť, tak ten hrantík je tu postavený s tým, že budú sa tam dávať ešte spevňovacie lišty. Dáme to po strede a po bokoch, na jednom konci, nie na obidvoch, ale na tomto, čiže do kríža a vlastne takto dám aj spevňovacie lišty. No a môžete vidieť, že nejaký odskok tu určite je, minimálny, ale táto strana bude zadná, bude to náhrada namiesto týchto 4 starých. Takže 2 takéto hrantíky budú tam. Donútra dáme ešte tú textíliu na spodok, takto to pribijem vlastne tou pištoľkou na spinky. No a ešte dokola dám potom tú nopovú fóliu, ale až potom, čo to spevním. Takže ideme to spevniť a ABCD a bude to hotovo konečne. No a čo sa tohto týka, tak je dobre to dať takto nejak, hej. A potom vlastne ešte tie bočné. Lebo síce sme tam dali hento, ale to je nič. Tam ešte bude treba dať spevňovanie. Takže ideme na to. No, takto by to malo držať volačo. V podstate ide o to urobiť čo najväčší prítlak s
smerom na túto dosku, aby sa tiež robí čo najhlbšie vrili donútra a potiahli to a držali to hlavne roky. Lebo vy si uvedomte, že na tieto časti je smerom von vyvíjaný veľký tlak kvôli tej hline, takže takto aj musí byť potom spravené, aby to vydržalo. Dobre, ja mám obed za sebou. V podstate čo som ešte urobil, prirobil som 2 dosky. Môžete to úplne v pohode, tak jak ja, urobiť z tých materiálov, čo vám doma zostal. Obyčajné dosky proste. Čo mi zostali, som porezal ešte a spevnil som to vlastne. Takto už je to dosť pevné. Nedávajte to len na jednu vrstvu, to by bolo zase málo. Ale ja čo som robil hentie, tak som dával 2. Takto. Dám to na spodok. A ideme. Takže zoberiem si boky. Bokie. Dám si to na spodok. No ideme robiť. No, ešte tak, že dajte tam nejakú rezervu, lebo jak tam nasypete hlinu, ono to extrémne zaťaží vlastne ten spodok, takže prejdite si prstom vlastne takto ten spodok, potlačte si to úplne až na spodok a v tom mieste možno ešte malilinko má to byť nastrelené, čiže takto nejak to robte, lebo keby ste tam nenechali rezervu a dáte tam tú hlinu, tak sa vám to roztrhne, to je úplne že jasné. Nešetríte tými spinkami. Fakt radšej viac, je menej. Hlavne v týchto krajoch. Tuto, keď to budete mať že veľmi dlhé, tak sú 2 spôsoby, buď to takto preveste to a jednoducho sa to nastrieľa takto, alebo si to odstrihnite, to už je jedno. No, si mi sprenávuje. Keď máte impregnované dosky, alebo si aj tam dávate lazúru, to je akože jedno, tieto sú impregnované, robil som to preto, lebo už sa mi fakt nechce natierať a hlavne tuto vzadu to je jedno. Dávajte tam nopovku už len z toho dôvodu, že nechcete, aby tá pôda, ktorú sem budete sypať a kde budete pestovať to, čo budete jesť, tak aby bolo vlastne v kontakte s tými chemikáliami tu. Ja nehovorím, že to je tiež plast, hej, ale je to trošku iné. Ja neviem, čím to impregnovali, takže preto tu dávam tú nopovku. Aj preto, aby mi to presne cez takéto mini škváry potom nevypadávalo von. Takže ja si ju pekne rozložím. Ona nemusí byť úplne geniálne. Tu vidíte, že som to dal
neviem koľko pod okraj ešte. Proste aj tak nebudete sypať hlinu nikdy sem, hej. Vždy to budete mať niekde na tejto úrovni. Takže tak tomu treba aj pristupovať. Rozložíme si ju a ideme zase strieľať. Najhoršie sú tieto kraje, preto nikdy neukončujte niekde tuto, ale vždy radšej takto na stred, lebo tu s tým potom viete lepšie operovať, ako tu v kraji. Takže potlačím si to dole ku kraju. Nemusí to byť, neviem jak, rovno a perfektne, fakt, netrápte sa takými blbosťami. A jediné čo platí pri nopovke, týmito štuplíkmi sa opierajte vždy o vnútornú časť tohto. Je to kvôli tomu, že keď tu bude vlhkosť, aby mohla unikať. Tuto v podstate platí, že sa držte len zhruba približne, ak ste začali tuto, tak si držte vlastne ten vrchný okraj. By chcelo náboje. Dobre, hotovo. Takto to robím ja. Kto chce, môže si sem dať ešte nejaké lišty na vrch. Toto ale není hrantík, na ktorom by sa malo sedieť. Keď ho budete robiť z hrubšieho dreva, aspoň dvakrát tak hrubého, tak kľudne si spravte ešte také lišty, kde sa viete aj posadiť, niečo si tu porobiť popri tom. Ale takto to robím ja. Takto sa mi to osvedčilo. Je to dobre prístupné, hej, nemusím sa ani nejak moc nakláňať, ja to mám 175 cm. Takže komu sa to páči, budem rád za nejaký like, ideálne odber, nejaký komentár, kto máte nejaké návrhy na zlepšenie. Veľmi rád, tí, kto s tým máte už skúsenosti, a kľudne sa podielte v komentároch. A ešte na záver ďakujem za 500 plus odberateľov, veľmi si to vážim. A ideme ďalej. Sezóna začína, takže budeme vymýšľať, zvárať, robiť ďalšie veci. Takže pri ďalšom videu čaute.